Dneska mám na často, je ale krásny deň. Dobre sa ti s***ávo, aj mne dneska je na čas, krásny deň v práci. Vítaj, vítaj, nazdar kolega, ako to ide? Dneska je krásny deň. Telepný deň. Z***e, tu, chcipni. Parchant, ja ti dám. Máš ho vysnutý? Máš ho, ovisnutý ho máš. Tak. Tu krásny načas, cítim slobodu. Tak zdravím a vítam vás v ďalšej časti Prison Simulator. Naposledy som rozbil hubu jednému, ktorý to zaslúžil. Samozrejme teraz pokecame s našim kolegom. Indomatati aj tebe, kamo. Vôbec ma to nesere. Všetko vyriešime, neboj sa, Indomatati aj tebe. Tak, takže naša úloha bude zrejme jasné. Kontrola batožiny. A nie, rejte. No. Ty, kok sa tam vykecáva. Chápem, chápem. Skratke, áno. Dobre, yes. Výborne, skratke povedané, dal nám proste údaj na prihlásenie jeho počítaču, ale heslo od jeho samostatného nám nedal. Dobre, oddychovka, free room. Chápem, tu je hneď kocky. OK. Proste, tu sú len takí, čo sa zajebávajú. Aha, takže ja môžem mať ešte takýto strom dovedností. To som nevedel, než by som zdal tento. O, už aj mám. O, ešte mám dva. Dobre, toto si dám. Aha, to nemám. Potrebujem na to 50 many. Nie, nepotrebujem na to 50 many. No tak, ale ja som chcel ten strom dovednosti. Aha, ja musím dať tento, ešte nie. Čo je? Ja nemám na to skill, dobré. Dobre, výborne. Výborne, a mám svoj život splnený. Tie FPS-ka hore si všimajte, až to zabudol vypnúť, takže... Neriešime. Kamery bezpečnostné. Tak, a... Samozrejme, poznám tento štýl. Všem, kto to bude, ohlasím nášho zamestnanca. Ty vlastne kam ideš, kámo? Dobre, takže ty sa voláš... Helmut Clark. Dobre, 973. Dobre, otisky. Všetko je OK. Vyzerá by všetko OK, dobre. Tak. Vítaj v našej base. Aha, to si chce zobrať za sebe. Aha, rozumiem, dobre. Tak, sa mi to páči. Tak. Dobre. Ešte ťa skontrolujem, či nemáš niečo. Čo to máš? Kontraband, nejaké kusky dreva. Nie, kámo. On mi to chcel... Akože, čo si myslíš, že ja som nejaká flundra? Alebo čo? Dobre. Tak, a teraz čo mám ešte spraviť? Však som všetko skontroloval. Čo mám ešte urobiť, kámo? Dobre. Tak, toto zoberiem. Welcome to prison. Dobre. Výborne, myslím, že som splnil všetko. Aj tebe rady stýre taba, alebo jak si to povedal. Dobre, súlu som splnil. No, máme free room. Dobre. Čo ja potrebujem na free room? Dáme, ideme cvičiť, ja potrebujem stamínu. K svojim najobľúbenejším. Dobre. S tým sa už nestane, lebo už si to pevne zle. Ahoj, Lavri. Dobre, porozprávame sa. Dobre, máš šťastie. Kamo, nehnevaj sa, ale ja som alfa, takže idem ja. Idem, ja to dám, cítim to tak. Tak, Reed. Dobre. Ešte, poď, hneď to máš, kamo. Tak, a keď mi nedáš väčšiu staminu, tak budem veľmi nahnevaný.
Tak, plus 20 stamina, výborne, tak to má byť. Dobre. Chápem. Aha. To je gang. To je Galfa. Nie, Lavrinka nie. Asi Lavrinka je gangsta. Lavrinka je agresívny. Dobre, tam je Hates. Všetci idú po ňom, no, Simons Games. O, Zesty, aj ty si pod ňou, pod Wolfikami. A ty si pod Wolfikami. To som nevedel. Ale vás tu je. Toto by zraz zaujímalo. Dobre. Ja sa ešte prehodím. Tak, sráč, kto to bol? Hneď si zistím tvoje meno a dúfam, sa preberieš čím skôr. Dobre, zatiaľ je všetko OK. Kámo, tvoje meno som chcel vieť. Kikio, kto iný? Dobre, chlapci. Ja ešte počkám, či sa tu niečo... Čo robíš, ovisnutý? Čo robíš, ovisnutý? Ja ti ukážem moju dominanciu. Sem tam niekoho zbijem. Lavrin, na čo šumíš? Ty ťa asi skontrolujem. Si čistá, dobré. Čo je špina? Tak. Ja ti dám masrať. To za to, že si mi písal. Tak. Dobre. Štigi, ukáž sa, keď už sme pri tom. Kam ideš? No počkaj. No počkaj, kamo. Dobre, tomu nechám. To ja hodnotím veľmi správne, dobre. Brat môj, no ukáž sa. Dobre, ty si clear. Ešte raz kontrolu Laurinku. Ukáž sa, ja neverím Laurinka. Ukáž sa, Laura. Dobre, starám na teba. A vy ste čí? Vás nepoznám. Dobre. No zatiaľ všetko clear. Všetko je clear. Keď sem tam s niekoho zbila, bolo dobré. Sem tam s niekoho zbila, bolo dobré. Ešte minúty vydržíme. Ukáže, ak sa to hrá. Nič nehovor, držte obu, držte obu. Držte obu. Dobre, serem na to, ja neviem hrať hry. Dobre, už len 30 sekúnd a všetko bude OK, bez fajtu. Čo, kto nevie variť? Radšej mi ukáž, kam sa ponáhľaš? Si agresívna. Ukáž, máš šťastie, že máš kontraband. Ukáž ty. Kámo, nehnevaj sa, musím mať kontrolu kontrabandu, dobré. Liu. A ty? Ukáž sa, nemáš. Nemáš. Tominko, ukáž sa. Tominko, nehnevaj sa na mňa, ale... Hehehe, jak sa mu smieli Parchantovi. Dobre. Čo spravím teraz? Nemám zbrňa, tak samozrejme, že idem na to. Koľko mám urobiť? 16. Easy, dobre, mám 2. To musím zvládnuť. Je to tam, plus 20 stamina. A ja som teraz zostaminovaný. Dobre, a idem sa do svojej... S celým on... Ajaj, ale to už zvládam. To už niečo vie. Dobre. Aj tá regenerácia by bola lepšia. Keď sme pri tej stamine. Dobre, toto aj tam mám ísť. Neboj sa, ja viem kade. Ja tu poznám, jak svoje boty, jak svoje boty. Nepoznám tak svoje boty, kde som? A idem, dobre. Tak poznám tak svoje boty. Aj, tu som ešte nebol. Tu som ešte nebol, myslím, že tu som nebol. Čo je to? Warden's Office. Dobre, môžem ísť na jeho počítač. Confirm, dobre, v pohode, pohráme sa. Aha, Warden Master. Dobre, aspoň si zapísal svoje heslo. Dobre, Prison. Taser, to by som chcel. Ale nemám na to level. Ja mám level 3. Dobre,
na to, čo potrebujem. Ešte aj skiny si viem kúpovať na tú zbraň. No tak tento je brutálny. Tento je brutálny. Obušok. Na to nemám skiny. Hehehe, kamarát. Pravda to skiny, ale ja som level 3, no. A drahé sú. Vesta. Level 10. Nejaká helma. Nejaké topánky. Dobre. Tu si viem kúpiť, že čo budú nosiť tí parchanti. Jednoznačne toto tlí navlečem. Ja kebyže sa ma isto posra... Ty, koľko sa stujem všetko meniť. Chlapci, do rúžových hajzlov budete všetci srať. Ja vám dám nejaké oné, ukáž tieto postel. Akože, takéto si nezaslúžia. Nechám im to im tak, jak majú. Dobre, kamery, upgrade. To viete si to ešte, že na to prekliešie som sa na to nevyklikol. Ukáž toto. Rúžové, jednoznačne rúžové, no ty, to bude hnoj. To bude hnoj. Dobre. Čo je toto? Aha, ja si to ešte viem kúpiť bloky, aby mohli byť ďalší. Rozumiem. Mhm. Level 7. Workshop. Dobre. Čo ja si potrebujem? Výborne. Ó, dobre. To bolo ťažké. Dobre, rozumiem. Rozumiem. Dobre, tak ja to... povolím. Počkaj. Koho som pustil? Nikoho som nepustil, že? Christian Jones. A všetkých pustím. Ak to je nikto z mojich, tak ich pustím. To je tento Michal Percy. Pôjdeš preč. Nechcem ťa tu. Potrebujem miesta pre mojich ľudí. Potrebujem miesta. Dobre, Richard, ideš preč. Ja tak potrebujem miesta pre svoju ságu, jak sa hovorí. Koľko vás tam je? Jackson, dobre. Choď. A to posledná vás chváli pustím. Jak sa voláš? OK. Len tak. Aby sa nepovedalo. Dobre, mám progres. Výborne. A to ani to bolo ťažké. Ani to bolo ťažké, dobre. Mám pár dolárov. Idem dobre. Ó, deň za mnou. Yes. Výborne, dostal som pár dolárov. Respekt plus 2. Dobre, plus 1. Dobre, nie je to až tak zlé. Pozrite, čo sa na mojej strane. Ja som zákon. Dobre. Čo ja spotrebujem? No, to by bolo na dneska všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudni dať odber, koment, like a vidíme sa v ďalšej časti. Maj sa pekne. Starec.